Vítam ťa u nového videa. V minulom videu sme robili v programe Creo vázu a teraz ti ukážem, ako ten súbor môžeš nahrať na stránku, ak sa chceš podeliť s viacerými ľuďmi. Minulé video nám skončilo s tým, že sme mali súbor pre Creo, čiže vlastne tento súbor môžeme ešte dodatočne upravovať a pod tým máme vlastne ten zelený súbor, to je STL formát. Rozklikneme si ho a ja už to mám automaticky nastavené, že mi to otvára v Bamboo Studio. Vidíme, že váza je príliš veľká, čiže si ju len zmenšíme na túto ukážku. Prispôsobím si ju k tlači. A následne, ak toto mám a mám nastavené všetky parametre, čiže ako je kvalita, výška, pevnosť, rýchlosť, podpery a ostatné, ak to mám všetko hotové a taktiež aj filament, typ filamentu, tak dám ju slicenúť, tú vázu. No a ako náhle to mám slicenuté, tak dáme to vytlačiť. Čiže túto tisk podložky a dáme to vytlačiť. Musíte to mať vytlačené kvôli tomu, aby ste dokázali vytvoriť fotky a následne ich spolu so súborom nahrať na stránku, aby ste mali vlastne dôkaz, že vám to vytlačilo dobre a ako vám to vytlačilo. Ak to máme slicenuté, dáme túto súbor, exportovať a túto exportovať 3MF. To si následne uložíme. No a keď to máme uložené, tak následne pôjdeme na stránku, dáme túto upload, originál, dáme tu prvú možnosť, následne tu v tom prvom poličku vložíme ten súbor, ktorý sme vytvárali v Bamboo Studio. Kým sa to načíta, tu nižšie vložíme súbor STL formát, ktorý sme vytvárali v Creu. Dáme ďalší krok a tuto už musíme nahrať fotky našej tlače. Takže vlastne nepridáte to tam skôr, než to vytlačíte a nebudete mať tie fotky. Ako náhle tu pridáte fotky, vyplníte názov modelu, kategóriu, dáte nejaké tagy, aby lepšie sa to vyhľadávalo, ak nejakí ľudia budú to konkrétne hľadať, nejaké kľúčové slova vlastne. Tuto si vyberiete možnosti, aké vám vyhovujú. Ak to chcete zdieľať s viacerými, necháte zaškrtnutú túto možnosť. Následne môžete popísať svoj model, dáte túto možnosť pridať na váš profil. Momentálne mi to nepôjde, keďže tie fotky nemám. To by bolo všetko z tohoto videa. Verím, že som vám pomohol. Vidíme sa pri ďalšom videu.